Moje meno je Zuzana Gabaniová a v klubovni pracujem ako sociálna pracovníčka. Ja som Evka a pracujem ako sociálna pracovníčka v organizácii Človek v ohrození a primárne pracujem teda s deťmi a s mladými ľuďmi. Klubovňa je priestorom, bezpečným priestorom, kde môžu chodiť ľudia posedieť si, prípadne využiť nejakú aktivitu z našej ponuky. Dobrovoľníci doplňajú alebo aj vytvárajú tú ponuku aktivít. Čo si myslím, že funguje dobre, tak je to, že sme tu k dispozícii im v podstate stále. Ak teda prídu aj buď vykonávať nejakú aktivitu, alebo sa zapojiť, tak sme k dispozícii, môžu sa s nami stále porozprávať, vyventilovať, riešiť nejaké problémy, ak niečo potrebujú. To si myslím, že je nastavené fajn a s tým vlastne súvisí aj ten systém, ktorý aktuálne u nás funguje. Čo znamená, že vlastne nejakú časť tej agendy dobrovoľníckej máme my ako lokálni pracovníci v klubovni a tú takú administratívnu metodickú časť zastrešuje koordinátor, ktorý teda sedí inde. A v tom je to akože fajn, že ak by ten koordinátor mal asi nejakým spôsobom zastrešovať úplne všetko, tak by nebol k dispozícii tým dobrovoľníkom toľko, koľko je asi potrebné. Tak aktuálne sa najviac dobrovoľníkov hlási cez DOFE, prípadne funguje spolupráca so školami, s univerzitami, či ide o odbornú prax alebo o dobrovoľníckú prax. Prípadne niektorí študenti majú záujem, keď študujú nejaký humanitný odbor alebo v nejakom humanitnom smere, tak majú záujem o tiež učenie sa cez tú skúsenosť, takže toto funguje veľmi dobre. Odbor väčšinou prebieha tak, že kontaktuje vlastne ten záujemca o dobrovoľníctvo buď teda klubovňu, príde osobne alebo telefonicky teda. My potom vlastne presmerúvame ho na našu koordinátorku, ktorá s ním vlastne má nejaký taký motivačný rozhovor, zisťuje vlastne, že akú má on predstavu možno o tej činnosti. Následne po tomto rozhovore zväčša dochádza k návšteve tej klubovne, kedy vlastne ten človek vlastne príde sa tu pozrieť, ako to tu funguje, ako to tu prebieha, porozpráva sa so mnou alebo prípadne s kolegyňou o tom, aká by mohla byť jeho aktivita konkrétna už v tomto priestore. No a ak teda sú všetci spokojní a dojde k nejakej schode a pochopeniu, tak dochádza k tomu školeniu, kde vlastne sa podávajú informácie o nejakých pravidlách fungovania klubovne, o očakávaniach možno z jednej, z druhej strany a vlastne tiež ešte kódex dobrovoľníka tam je veľmi dôležitý. Zo skúsenosti, ktorú mám, sa málo kedy stane, že niekto, kto má záujem, nakoniec nenastúpi. Väčšinou sa snažíme nájsť ten priestor pre toho dobrovoľníka, ak teda má záujem reálne tu chodiť, tak myslím, že stále to vyšlo zatiaľ tak, aby ten teda priestor bol. Myslím, že tento rok ich dokopy mohlo byť nejakých 15, ktorí aj teda tu pravidelne chodia a vykonávajú to dobrovoľníctvo. Väčšinou, keď už majú záujem o to dobrovoľníctvo konkrétne tu, že je to od niekoho, možno, že počuli, že tu na tej praxi bol, alebo tu dobrovoľníčil, alebo má nejakú skúsenosť s klubovňou, tak väčšinou už tu človek ide rozhodnutý s tým, že tu akoby chce byť, že už nás nejakým spôsobom registruje, pozná, vie, čo očakávať možno od toho dobrovoľníctva alebo od tej činnosti tu, aj od toho priestoru a od nás. Motiváciu veľakrát vidieť v tom, že si potrebujú splniť nejakú povinnosť či voči škole, alebo majú záujem o to rozšíriť si svoje nejaké vedomosti a schopnosti. Ak ide o študentov sociálnej práce napríklad, tak je to veľakrát len nejaký ich záujem sa rozvíjať, možno že v odvetví, v ktorom by chceli potom v budúcnosti pracovať. Kedysi, ako som už spomínala, sme mali teda koordinátora, ktorý zastrešoval dobrovoľníctvo vlastne v každej lokalite, v ktorej pôsobíme. Malo to svoje výhody, ale určite aj nevýhody, lebo jeden človek zastrešovať každú jednu lokalitu, kde spadá množstvo dobrovoľníkov a aj záujemcov, tak to bolo celkom náročné. Teraz sa to trošku zmenilo v tom, že vlastne máme tú koordinátorku, ktorá zastrešuje tú metodicko-administratívnu časť a vlastne ten vzťah a to nastavovanie nejakej konkrétnej činnosti už prebieha s tými lokálnymi pracovníkmi. Je to individuálne, sa to veľmi líši od toho aj aký je samozrejme mesiac a akože tým, že ja pôsobím a sa starám kvázi o dobrovoľníkov v Košiciach, my tam máme jedného dobrovoľníka, takže tam tá práca s dobrovoľníkom a nejaké nastavovanie vecí a tak ďalej úplne ináč funguje ako napríklad tu, kde ich je, ja neviem, tých 10-15.
Tak čo sa týka starostlivosti o dobrovoľníkov, majú možnosť využiť nejakú intervíziu, majú možnosť stretávať sa aj s ostatnými dobrovoľníkmi, možno si zdieľať nejaké skúsenosti. Tiež si myslím, že veľmi dôležitým je nejaké spoločné vzdelávanie, kde vlastne sa aj oni si možno, že triedia nejakým spôsobom tie myšlienky a tie skúsenosti si vymieňajú, takže toto je, myslím, že celkom fajn. Sú k dispozícii aj iné vzdelávania, keby sa chceli teda oni dozdelať v tom, čo robia. A tiež mi príde veľmi dôležité vlastne, že máme nastavený taký formulár nejakej spätnej väzby, kde vlastne oni, ak majú nejaký problém, tak anonymne môžu vlastne zazdieľať, čo riešia. Tieto veci sa snažíme preberať na tých úvodných školeniach, tam vlastne sa snažíme to školenie, máme ho nastavené teda tak, že chceme vlastne tým dobrovoľníkom posnúť presné informácie, aby teda vedel, že nie je možno, že sám v tom, že stále vlastne tu je nejaký pracovník, ktorý tu je k dispozícii, ak teda niečo. Tak tá otvorená komunikácia, akože myslím, že úplne je také, že to platí všade teda u nás, že sa snažíme mať s tým dobrovoľníkom fakt, že dobrý, úprimný vzťah, a keď tam vlastne je ten vzťah, tak potom aj tá komunikácia a to riešenie nejakých prípadných problémov je úplne taká prirodzená súčasť toho fungovania tu s nimi. Kedysi sme vlastne zapisovali dobrovoľníci do socia hodiny odpracované plus s nejakým krátkym popisom činnosti. Teraz aktuálne máme vytvorený online formulár, kde vlastne dobrovoľník stále po ukončení aktivity zaznamená počet hodín, ktorý vlastne oddobrovoľničil, a tiež s nejakým krátkym popisom činnosti a tak ďalej. Úplne neviem presne, koľko tých hodín to je, ale zväčša aktivity trvajú takú tú 1 hodinku, ak teda prídu nejaké že výnimočné alebo nejaká komunitná, kde sa teda zúčastnia a sú tam dlhšie, tak sa to akože mení, ale väčšinou ten dobrovoľník má takú tú 1 hodinku do týždňa, kedy vlastne sa môže nejakým spôsobom realizovať. V rámci nejakého formálneho oceňovania získavajú dobrovoľníci potvrdenie o dobrovoľníckej činnosti, ktorú vlastne občas využívajú pri hlasovaní na vysokú školu, a v rámci neformálneho oceňovania poskytujeme taktiež nejaké vzdelávanie, ktorého sa môžu zúčastniť, čiže sú stále pozývaní v prípade, že sa v klubovni niečo deje. Veľakrát taktiež pozývame dobrovoľníkov aj na nejaké kultúrne podujatia v prípade, že nám dostaneme nejaké lístky napríklad do filharmonie. Tieto kultúrne aktivity sú taktiež ponuke pre našich dobrovoľníkov a dobrovoľníčky. Osobne si myslím, že veľmi dôležité je to, aby sa dobrovoľníci a dobrovoľníčky cítili naozaj v pohode a prijatí, aby si napríklad aj obľúbili priestor, kde chodia, a vďaka tomu taktiež sa cítia fajn a hlavne keď k nám radi chodia. Čiže na prvom mieste sú nejaké pravidlá, ktoré potrebujú dodržiavať, ale druhé miesto, respektíve na rovnakej úrovni ako pravidla, je taktiež ten prístup k dobrovoľníkom a dobrovoľníčkam, aby sa tu cítili prijatí, aby sa cítili v pohode, aby napríklad mali taký pocit, že idú naozaj do tej klubovne a kde si idú aj oddychnúť, okrem toho, že prídu tu dať niečo zo seba a pomôcť iným, aby tu bola naozaj taká tá kaviarenská atmosféra, možno niekedy, aby ten priestor bol aj esteticky pekný, aby sa tu cítili fajn a aby o to radšej tu chodili a trávili svoj čas. Nielen ako dobrovoľníci, ale aj v rámci naozaj svojho voľného času. Občas k nám prídu aj nejakí horlivejší dobrovoľníci a dobrovoľníčky. Pri nich jednoducho vlastne naozaj opakujeme pravidlá, že naozaj stačí tá 1 hodina týždenne, aby tá dobrovoľnícka činnosť mala ten zmysel, ale aby taktiež sa nejakým spôsobom nevyčerpali a nevyhoreli. Čiže veľakrát, keď vidíme ten drive, že človek by chcel prichádzať aj častejšie, tak samozrejme my to rešpektujeme a nachádzame aj nejaký iný priestor, ale je naozaj dôležité potvrdiť si to, že už tá hodina týždenne stačí, pretože pre nás má väčší prínos to, keď ten dobrovoľník alebo dobrovoľníčka vydržia napríklad ten školský rok, to celé obdobie a pravidelne prichádzajú v kratších časoch a vďaka tomu teda naozaj nevyhorejú a po mesiaci si nepovedia, že už sa im tu nechce chodiť alebo sú otrávení. Takže naozaj postupne začať, aj keď je tu tá eufória, to sa taktiež cení, ale naozaj by človek vydržal a horel, ale nevyhorel, tak to je naozaj nejaký taký ten systém. Tak 3 veci, tak jednak samozrejme pravidlá, jednak ten priestor, ktorý je jasný a kde sa cítia dobre, a taktiež tie nezáväzné rozhovory alebo tie rozhovory, ktoré vlastne na záver každej aktivity máme. Hoci len ako to prebiehalo, ako sa máš, či netreba s niečím pomôcť. To je tá dôvera alebo tá podpora, ktorú vlastne my poskytujeme. Nie úplne formálne, ale tá platí. Čiže 3 veci, to sú pravidlá, to je priestor a podpora.
Tak najprv si je dôležité povedať, na čo toho dobrovoľníka alebo dobrovoľníčku potrebujeme, kde by mal ten človek pomôcť a na základe toho vytvoriť aj nejaké pravidlá, aby to teda fungovalo. Čiže naozaj si povedať, že kvôli čomu potrebujeme dobrovoľníkov a kvôli čomu im chceme dať priestor. Tak ja som niekedy počula aj o tom, že dobrovoľníkov považujú za nejakú tú príťaž, za prácu navyše, ale naozaj, keď sa na to pozriem aj spätne, tak naozaj vidím ten zmysel a tú prácu, ktorú urobia a vďaka ktorej vlastne aj my vieme ponúknuť viac. Čiže na začiatku naozaj si treba nastaviť tie pravidlá a tie procesy. Potrebujeme sa dobrovoľníkov venovať vo väčšej miere, ale potom v závere, keď sa na to pozrieme spätne, tak je to naozaj o tom, že veľa práce sa urobí vďaka dobrovoľníčkam a vďaka tomu my máme zase priestor na nejaké iné aktivity a činnosti. Mne sa veľmi páči, keď prichádzajú decká na prax z vysokej školy a povedia si, že tu bolo fajn a vedeli by sme prísť naozaj ako dobrovoľníci. A to sú vysokoškoláci, ktorí už nepotrebujú žiadne body na prihlášku na vysokú školu a prichádzajú tu naozaj preto, že majú chuť. A taktiež mali sme minulý rok jedného chalana, ktorému sme pomáhali s prípravou na strednú školu, pomáhali sme mu, myslím, že so slovenčinou a ten vlastne bol prijatý na tú strednú školu, ktorú si vybral a tento rok doučuje jedného chlapca a hrajú spolu šach a je fantastický a robí to rád a naozaj to je také pre nás najväčší plus, že tu prichádza človek, ktorý má aj chuť niečo kvázi vrátiť, napriek tomu, že nemusí a naozaj sa veľmi pekne venuje deckám a posúva to, čo naozaj vie a čo mu ide a o čo si myslel, že naozaj nejak jeho priestor na nejaké pedagogické ja nevidela, ale naozaj našiel to uplatnenie a je myslím, že spokojný. A taktiež aj tie decká, ktoré k nemu chodia, lebo vidia, že ho to baví. V podstate ja som sa do Človeka v ohrození dostala cez bývalého koordinátora dobrovoľníctva, ktorý bol prezentovať vlastne dobrovoľníckú činnosť na našej vysokej škole. Ja som vlastne sa s ním skontaktovala, aby som si tu mohla spraviť odbornú prax. Po odbornej praxi vlastne mi sa veľmi páčila činnosť klubovne, vtedy ešte križovatky, tak som vlastne ostala ako dobrovoľníčka. Dobrovoľníčila som zhruba rok a pol a vlastne na základe tej skúsenosti, ktorú som mala osobnú a pomerne dlhú, tak som dostala možnosť na brigádnickú dohodu a potom vlastne už som zostala zamestnankyňou organizácie. Takže tá dobrovoľnícka skúsenosť je takou dosť podstatnou časťou aktuálne.